Milí priatelia, vážení obchodní partneri, rada by som vám postupne predstavila všetky madrace z našej ponuky. Sú to madrace od rodinnej firmy talianskej Cherryflex. Začala by som prirodzene tým, ktorý je našim bestsellerom. Jedná sa o madrac Grafeno, ktorý je klasický madrac talianského typu, ktorý kombinuje pevnú studenú penu a pamäťovú penu. Pamäťová pena sa nachádza už v poťahu, potom ju ďalej nájdeme na jadre a tým pádom v podstate madrac môže mať až 4 tuhosti. Výhodou je, že zákazník, aj keď si pri skúšaní nie je istý, tak si vie túto tuhosť ešte doma upraviť, tým pádom jeho spokojnosť je skoro vždy zaručená. 2 cm pamäťovej peny v poťahu a 5 cm pamäťovej peny na jadre nám vytvára až 7 cm mäkkosti z tejto strany momentálne. Z druhej strany nemáme žiadnu. Jednoduchým pretočením jadra dokážeme rozložiť tú vrstvu tej mäkkosti, čím v podstate ten komfort je zaručený. Čo sa týka tohto madraca, zaujímavý je ešte poťah, v ktorom sú uhlíkové vlákna, takže madrac je prirodzene antibakteriálny. Vynikajúca je aj cena. Madrac v rozmere 90 na 200, v eurách stojí 499 eur, v českých korunách 12 990 korún, vo výške 25 cm. Existuje aj 20 cm varianta, ktorá je o 50 eur lacnejšia a zároveň o 1000 korún lacnejšia.